Vitajte aj dnes pri správach v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić odcestoval do New Yorku na 74. zasadnutie Valného zhromaždenia Spojených národov. Včera večer rokoval s gréckym premiérom Kyriakosom Mikotakisom, ktorého požiadal, aby Grécko nemenilo svoje stanovisko týkajúce sa neuznania nezávislosti Kosova. Toto bolo prvé stretnutie Aleksandra Vučića s gréckym premiérom, ktorý prisľúbil, že Grécko aj naďalej bude podporovať konštruktívny dialog. Dnes mal Vučić naplánované bilaterálne stretnutia so svetovými lídrami, medzi iným aj s nemeckou kancelárkou Angelou Merkelovou, generálnym tajomníkom Spojených národov, prezidentmi a premiérmi viacerých krajín a ďalšími vplyvnými osobnosťami. Valné zhromaždenie Spojených národov sa tohto roku sústredí predovšetkým na tému boja proti klimatickým zmenám. Šéf srbskej diplomacie Ivica Dačić v rámci zasadania Valného zhromaždenia Spojených národov absolvoval viac kratších stretnutí a rozhovorov. Stretol sa s belgickým premiérom a zároveň budúcim predsedom Európskej rady Charlesom Michelom, ako aj s lídrami z regiónu a ministrami zahraničných vecí Brazílie, Tuniska, Bangladéša, Venezueli a Saudskej Arábie. V rozhovoroch bola počiarknutá potreba posilnenia spolupráce a rokovalo sa aj o rozšírení politickej a ekonomickej spolupráce a pokojnom riešení sporov. V Novom Sade na námestí Slobody od začiatku septembra prebieha Food Planet, festival národných kuchyň. Včera popoludní sa prítomným predstavila Slovenská a Česká republika s kolektívom diplomatov a zamestnancov z veľvyslanectiev v Belehrade. Spoločne prezentovali Novosaďanom tradičné slovenské a české jedlá a nápoje, medzi iným aj známe české pivo či slovenské brinzové halušky a pripravili aj kultúrno-umelecký program. V ďalších dňoch sa predstavia napríklad Švédsko, Izrael, Španiel, Tunis, Irak a Čierna hora. Festival potrvá do 30. septembra a organizátorom je Združenie občanov Subsidum v spolupráci s Color Media Group z Nového Sadu, Nina Mediou a s podporou Mestskej správy pre hospodárstvo. Včera podvečer okolo 6:30 na vjazde do obce Belegiš sa stala vážna dopravná nehoda, pri ktorej zomrela jedna osoba a dve osoby boli zranené. Haváriu zapríčinil 20-ročný mladík, ktorý šoferoval auto značky Zastava 101. Vo veľkej rýchlosti stratil kontrolu nad vozidlom a prešiel do protismeru, kde sa zrazil s oproti idúcim autom. Na miesto nešťastia ihneď prišla rýchla záchranná služba, dve osoby previezli do nemocnice. Privolaní boli aj hasiči, ktorí sa vyše hodiny pokúšali z vraku auta vyslobodiť mladíka, avšak ten už nejavil známky života. Kvôli vyšetrovaniu bola doprava na tomto úseku cesty dočasne spomalená. UEFA si aj tohto roku v rámci Európskeho týždňa športu radom podujatí pripomína týždeň futbalu. Futbalový zväz Vojvodiny sa už tradične pričlenil k tejto športovej akcii a organizuje turnaje, futbalové priateľské zápasy detí rôznych vekových kategórií. Jeden turnaj sa konal aj dnes v hale Park v Starej Pazove, kde sa stretli 4 družstva, domáca základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, škola pre základné a stredné vzdelávanie Anton Skála zo Starej Pazovy, základná škola Nikola Tesla z Nových Bánoviec a základná škola Vera Miščevič z Belegiša. Turnaj si okrem predstaviteľov futbalového zväzu Vojvodiny a predstaviteľov lokálnej samosprávy pozreli aj najmenší diváci z materskej školy. Futbalový zväz Vojvodiny všetkým školám daroval lopty. Týždeň futbalu u organizácii UEFA a u nás v Srbsku, to je zarađena Staropazovská obec, ďakuje Futbalovému zväzu Srbska, zúčastňuje sa priamo Futbalový zväz Vojvodiny, vybral si Staropazovskú obec a medzi 4 školami tu je aj naša škola. Znamená, dnes učinkujú na tomto turnaji, ktorý je revijalni u charakteru základne školi z Novih Banovijec, z Belegišu, Anton Skála a aj naša základná škola. Všeobecne poprosila by som vás, aby ste nám povedali, aký je záujem žiakov o to, aby sa bavili niektorým zo športov. Myslím si, že je naozaj veľký. My nemáme ten prehľad, koľko percent. Vieme, že je športu konkurujú aj folklórne súbory, aj hodiny cudzích jazykov a inštrumentov i tak ďalej, ale myslím si, že šport je ten, ktorý je jeden z
faktor i jednim z najvećih zaljubov všetkih žijakov, a tak aj naših. Ďakujem za staropazovskej obci, ktorá podporuje šport staropazovskej obci. Myslím si, že máme asi 72 športové kluby registrované, ktorých obec na nejaký spôsob pomáha. Myslím si, že je tá ponuka výnimočná v porovnaní s druhými obcami, aj staropazovčania, aj deti všetkých škôl staropazovskej obci sú na tom povďačné a myslím si, že naozaj vo veľkej miere využívajú tú možnosť. Červený kríž oznamuje, že vo štvrtok 26. septembra sa bude realizovať akcia dobrovoľného darovania krvi. Transfúzny automobil Ústavu transfúziológie krvi z Nového Sadu bude pristavený od 8. do 14. hodiny na parkovisku pred budovou obce Stará Pazova. Zajtra meteorológovia predpovedajú prevažne oblačné počasie s možným slabým krátkotrvajúcim dažďom. Teploty od 20-25 maximálne do 27 stupňov. Počas dňa pocítime slabý vietor z východu, večer zo severovýchodu. Toto boli najnovšie správy, prihlásime sa opäť zajtra, dovtedy sa majte pekne.